pri mojom ďalšom videu. Dnes si nakreslíme takúto 3D ruku. Najprv si zoberieme čistý papier a obkreslíme si naň svoju ruku. Keď to už budeme mať hotové, zoberieme fixku, najlepšie tmavomodrú alebo čiernu a budeme ťahať čiary. Pokiaľ to nebude prechádzať rukou, ktorú sme si nakreslili, budú rovné. Ale keď budeme na tej ruke, urobíme taký oblúčik. Najlepšie bude, keď nebudeme ťahať hneď od konca, ale necháme tam približne centimeter. Čiary ťaháme voľnou rukou. Pri prstoch to je najťažšie, ale vždy pokračujeme rovnako. Dobre. Takto pokračujeme, až pokiaľ nebudeme mať skoro celý papier. Áno, aj z dola, aj z hora nechávame miesto. Toto už je hotové, ale keď chcete mať farebnejšie, zoberte si ešte nejakú oranžovú, rúžovú alebo červenú farbu a ťahajte pomedzi tie modré čiary farebne. A hotovo!